Zuzka, počúvam teda. Ahoj, čo robíš? Ahoj. Práve mám jednu akciu. Kde? A mne neprídeš, nemáš voľno, nezobereš nás s babami na výlet, nemáš autičko nejaké voľné. No. Ale to... Tým, že ja veľa cestujem a mám toho známeho, tak ja ho často využívam. Či babi pôjdu alebo nepôjdu, mi bolo úplne jedno, lebo ja by som ich tak či tak presvedčila. No, ajoj, čau. Ahoj, čau, čau. Štyri gin toniky všetkým. Ty už máš, tak ešte tri. Tak ja neberiem, že normálna. Nemôžem piť. No proste som vám vybavila, teraz máte voľno. Jakže voľno. Tak s kým si volala? Akože? S tvojim mužom, no? No, toto. No, niečo som vymyslela a ideme na výlet. Takže na výlet. Zas do Pratru, že? A kam to ideme? Lebo asi vybudujeme. No, ty nejdeš nikde, môj zlatý. Ty, ty si pekne poličky poupratuješ od prachu. Podielky nie sú zlé, pozri sa. Ježiška. O 10. ráno drinčík. No, ale ja mám veľa. Ďakujem. Tak si pripíme. Na ten plavecký štvrtok a za ním ešte doprava. Zdravíme. Výsledok telefonátu prichádza rýchlejšie ako guľový blesk. Tajná misia pod krycím menom Plavecký štvrtok môže odštartovať. Už len aby šoféra od prekvapenia nevystrelo. Babi nevedia, kam ideme. Do Talianska. To dáme? Zvládneš to s týmto do Talianska? Do Talianska. Vy do Dieselo, Benátky tam. Zvládnu to, zvládneme, ale... Čo? Bude to dlhá cesta, ne? No dosť, no. 6 hodín rátajme. Nevadí, v pohode, posedíte? To je v pohode, hlavne babám nič nehovorí. Ja som si vymyslela, že ideme plavecký štvrtok, let balónom, blbosti. Vieš úplne, že kadečo, tak... Zaujímavé. Tak dáme to? No dáme to. Oni nevedia vlastne, že ty si došiel. A čo, ste ready, alebo kedy ešte? No však oni asi až teraz práve zistili, že ideme na tomto. Aj, dobre. Čo je tam? Limuzína. Ale tak pri Zuze už si na všetko zvykneš. No čo? No povedz mi, čo si vymyslela, lebo toto není normálne zase. A určite aspoň jednu noc, dve, tri, neviem. 30? Koľko? Dve, tri, neviem. 30? Neviem. Piatok musíme doma. Nechajte sa prekvapiť. Joj, tak ja si asi dám na odvahu. Poď, ešte trošku. Poďme na to. Stávajte. No, to není dobre toto. Joj, to sa dopadne. Každý jeden výlet, ktorý urobím a je mimo Bratislavy, či už by som išla do Senca, alebo hoci kde mimo domova, tak je pre mňa úplne, že absolútny strop, lebo ja strašne rada cestujem, strašne rada mám nové zážitky a tým, že tam proste boli tam moje baby, tak ja proste ako inak by som to mohla hodnotiť iba na jednotku s hviezdičkou. Kapsy Louis Vuitton. Zbavené. Ide sa do neznáma. Ja to aspoň nám náznač nejako. Však ja to mám ono, čo môžem je zaplatiť. Tam, poviem vám tak, že v Plaveckom štvrtku má byť dneska pekný slnečný deň. No. Pondelky nejsú zlá, hlavne v Plaveckom štvrtku. To si no. Treba priznať. A čo, veď pekný výlet máte. Ideme na miesto, na ktorom ste ešte ani jedno neboli. Plavecký štvrtok. Veľká to slovenská destinácia. Prvé, čo mi prebehlo hlavom, bolo to, že čo zasa táto bláznivá ženská vymyslela. Proste to je ona, to nikdy nevieš čakať, že čo zasa sa s ňom udeje. Ja už proste po tejto skúsenosti už vždy nosím kufor pri sebe, aj keď idem iba na kavičku. Dievčatá obráčené šokom sa zrazu ocitajú v Rakúsku. Znalosti zemepisu im hovoria jasnou rečou. Plavecký štvrtok to asi nebude. Nevadí. Hlavne, že je zábava, kávička a dobré vínko. Takže určite som bola v šoku, keď nám oznámila, že ideme na výlet, alebo tiež mám nejaké pracovné povinnosti s frajerom. A...